aj keď do relácie liezol s obavami. Neblázni. Dáno, ja, bude sranda. No, však ty si nejaký showman, nie? No. Dámy a páni, Meky Šmírka! Veľmi rýchlo zistí, že ho čakajú najšialenejšie okamihy jeho života. Chvíľu mi trvalo, než som zažil nejaké pocity radosti. Ale prišiel. Nenechajte si újsť slovenskú hudobnú legendu. Ja mám len jednu poznámku. Ja som to tam nedával. V premiére novej bláznivej show, v ktorej sa naozaj nedá vyhrať. Nad zemskou príťažou. Dvaja na jedného. V stredu o 20:30 na Markíze.